Volám sa Ben Cesariak a som predsedom organizácie Slovenskej mládeže v Maďarsku a teraz s parlamentným hovorcom som na ceste, kde pre slovenských voličov v Maďarsku rozpráva o tom, že ako môžu zaregistrovať ako národnostní voliči, ako na komunálnych voľbách a pri voľbách, kedy volíme parlamentných hovorcov v Maďarsku. A ja im pomôžem v tom, keď chcú zaregistrovať v mieste, tak im môžem pomáhať online. Alebo keď niekto nechce teraz, alebo vtedy, tak to môže potom aj doma na papierik, čo môže potom podávať pre notára v danom meste.